Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa Vlčie hory. A dnes som tu aj s Denisom. Ideme na miesto, kde som minule videl vlkov umiestniť fotopasce. Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa Vlčie hory. Ideme na miesto, kde som minule videl vlkov umiestniť fotopasce. A dnes som tu aj s Denisom. A poďte sa s nami na to pozrieť, ako to bude prebiehať. Posnažíme sa mu robiť čo najlepšie zábery. Tak ľudia, sme na mieste. Idem dať umiestniť jednu fotopascu na také malé lúčke, je tu pochodené od vysokej zvery aj od vlkov, tak ju umiestníme a potom prídeme na ňu pozrieť o pár mesiacov. No tak fotopasca je umiestnená. Je tak na takej lúčke. No tak prídeme potom o pár mesiacov. A teraz vám ukáže Marko, ako umiestňuje fotopascu. No takže Denis vám ukázal, ako umiestňuje fotopasce. Ja som tu našiel nejaké tie ležoviska od vlkov. A tu medzi smrečkami dám niekde fotopascu a dúfajme, že sa niečo ukáže. Takže fotopascu mám umiestnenú na takom mieste. No a dúfam, že sa niečo ukáže. No tak umiestnili sme tretiu fotopascu. Je na takej lúčke. Tak možno sa tu niečo podarí. Je tu vidno aj od vysokej zvery tiež. Takže umiestnili sme našu poslednú fotopascu. A Denis tu videl prechody od vlkov však. Áno, je to tu prechodené všetko. No a sa tešíme na zábery, čo tu budú. No tak, a dnes je to všetko. Tak, majte sa. čaute.